Odkedy sa v roku 1879 rozsvietila prvá žiarovka, jej svetlo nás sprevádza na každom kroku. Za vyše 13 desaťročí sa elektrické osvetlenie stalo nevyhnutnou súčasťou nášho života. Vďaka nemu sa výrazne zvýšil technický pokrok i kvalita života. Žiarovky nám pomáhali uľahčovať a dnes i výrazne spríjemňovať život. Bez tisícky rozžiarených svetielok, ktoré vytvárajú nádhernú sviatočnú atmosféru, si už napríklad vianočné sviatky nedokážeme ani predstaviť. V súčasnosti klasické žiarovky postupne nahrádzajú nové, moderné svetelné zdroje a práve niektoré z nich sa po vypálení stávajú nebezpečným odpadom. Viete, ktoré a viete prečo? A najmä, viete, čo s nimi? Čo robíte so starými vypálenými žiarovkami a žiarivkami? Ježiš, ja neviem, asi vyhadzujem. A viete, ako sa ich treba správne ekologicky zbaviť? Netuším. To má manžel na starosti. Nevie vám povedať, čo s tým robí naozaj. Neviem vám odpovedať na túto otázku, ste ma zaskočili. Ale asi by som si to mal naštudovať, že? Dávame do zberného miesta v obchode nejakom, neviem, asi s elektronikou. Poznáte nejaké zberné miesta, kde sa to dá odovzdávať? No určite existujú. Neviem. Odnášam do predajne, kde som to kúpila a tam je taký košík a tam to hodím. Čo robíte so starými vypálenými žiarovkami a žiarivkami? Vyhadzujeme do nebezpečného odpadu. No medzi sklo? A viete, ako to správne treba robiť? Neviem, prezradte mi. Aj táto malá sonda ukázala, že väčšina z nás nemá veľa informácií o tom, ako s vypálenými žiarovkami a žiarivkami správne zaobchádzať. A tak poďme pekne, krok za krokom. Musíme rozlíšiť, že či sa jedná o žiarovku alebo či sa jedná o žiarivky. Žiarovka je to vlastne klasická žiarovka používaná v domácnostiach typu normálka, ktorá neobsahuje žiadnu nebezpečnú látku, čiže po vypálení sa môže dať do bežného komunálneho odpadu. Obsahuje len sklo, kovy, nič viac. Žiarivka oproti tomu obsahuje okrem bežných komponentov aj ortuť, ktorá je nebezpečná. A práve kvôli tejto ortuti sa musí dávať do separovaného zberu. Minulý rok uviedli členovia združenia Ekolamp Slovakia na slovenský trh 3,5 milióna kusov svetelných zdrojov. Keďže po dožití sa z nich stáva nebezpečný odpad, patria do separovaného zberu. Z 1,5 milióna v lani vyzbieraných kusov tvorili veľkú časť práve žiarivky s obsahom ortuti, ktorých používanie narastá aj preto, lebo výroba klasických žiaroviek sa pomaly, ale isto končí. Úsporná žiarivka funguje na princípe elektrického výboja ortuťových parád. Z toho znamená, že tá ortuť je nevyhnutná priamo v tejto žiarivke. V takejto klasickej úspornej žiarivke sa nachádza približne 1,5 mg ortuti, čo je množstvo, ktoré by sa dalo dať na hrot obyčajného guľôčkového pera. Toto množstvo určite nie je nebezpečné pre človeka a nepredstavuje žiadne riziko. Je veľmi dôležité, aby sa tieto žiarivky nekumulovali vo veľkých množstvách. Pri rozbití väčšieho množstva úsporných žiariviek prichádza k tomu, že tá ortuť predstavuje väčšie riziko. Úsporné žiarivky s obsahom ortuti sú v našich domácnostiach stále populárnejšie. Súbežne s ich používaním narastá aj odpad z nich. Európska únia nenechala v tomto smere nič na náhodu. Výrobcom aj dovozcom takýchto svetelných zdrojov uložila povinnosť postarať sa o ne aj po ich dožití. V praxi to znamená, že pre nás, občanov spotrebiteľov, musia výrobcovia a dovozcovia vytvoriť podmienky na to, aby sme sa tohto druhu odpadu mohli bezpečne a ekologicky zbavovať. Existujú dve formy. Jednou je oddelený zber, čiže sú to tie zberné dvory a mobilný zber v mestách a obciach. A potom je to spätný odber, kde v obchodoch a veľkoobchodoch môže odovzdať taktiež použité svetelné zdroje. Podľa súčasnej legislatívy sú všetky obchodné miesta, kde sa svetelné zdroje predávajú, povinné odobrať vypálené žiarivky pri nákupe nových. Mnoho predajní nám ich však odoberie aj bez tejto podmienky. A ako využívajú občania túto možnosť?
Tak občania väčšinou vedia o tom, a keď nevedia, tak chlapci pri pulte im hneď povedia, že akým spôsobom sa zbierajú tieto odpady. Sú zákazníci, ktorí bez toho, že by nejakú informáciu dostali od nás, už sú si vedomí toho, že kde to majú odovzdávať. V tejto elektropredajni sa kontajner na vypálené svetelné zdroje zaplní asi za týždeň. Ak ho potrebujú vyprázdniť, vedúci predajne kontaktuje zmluvného zberového partnera a požiada o odvoz. A ako to funguje na zbernom dvore? Tento zberový dvor je otvorený pre občanov dennodenne, okrem pondelka a nedele, a majú možnosť priniesť tieto žiarivky, respektíve žiarovky. Sú informovaní z médií, či už z novozámockej televízie, alebo formou letákov, ktoré sú rozvážané po Nových Zámkoch. Z posledných rokov, čo máme nejaké poznatky, tak to je približne tých 700 kusov žiaroviek a žiariviek ročne. Aj v prípade zberných dvorov to teda funguje podobne. Občania sem môžu kedykoľvek priniesť najrôznejšie vypálené svetelné zdroje. Keď sa špeciálne kontajnery naplnia, ich obsah nekončí na skládkach, ale sa prepravuje k spracovateľom. Podobne ako v Nových Zámkoch by to malo fungovať aj v ďalších mestách, mestečkách či obciach. Zo zákona vychádza povinnosť vykonávať spätný odber vypálených svetelných zdrojov alebo úsporných žiariviek v každej predajni, ktorej sa táto úsporná žiarivka predáva. Každé väčšie okresné mesto, krajské mesto, ale aj všetky obce by mali mať zabezpečený tento separovaný zber prostredníctvom týchto zberových organizácií. Na Slovensku je momentálne vyše 2700 miest spätného odberu. Sú to prakticky všetky väčšie elektropredajne a predajne so svetelnou technikou. Okrem toho je po celom Slovensku aj 114 zberných dvorov, ktoré majú špeciálne kontajnery na bezpečné uskladnenie tohto nebezpečného odpadu. A tu je ešte jedna novinka. V poslednom čase môžeme na takéto malé žlté kontajneriky natrafiť napríklad aj pri nákupe potravín. V menších predajniach sa nachádzajú malé plastové nádoby zberné. Tie slúžia na zber úsporných žiariviek z domácností. Vo väčších elektropredajniach sú umiestňované kovové valcové nádoby zelenej farby, kde sa zbierajú žiarivky, úsporné žiarivky, prípadne výbojky, prípadne trubice do 60 cm. Na zberových dvoroch sú umiestňované veľké kovové kontajnery na lineárne žiarivky, na úsporné žiarivky a výbojky. Aby sme v tom mali úplne jasno, pozrime sa detailne, aké druhy svetelných zdrojov patria do špeciálnych žltých či zelených zberných nádob. Medzi svetelné zdroje, ktoré sú určené na separovaný zber, patria lineárne žiarivky, kompaktné žiarivky, výbojky a LED žiarovky. Za účelom recyklácie sa nezbierajú obyčajné žiarovky a halogénové žiarovky, ale určite neurobíte chybu, keď aj takýto odpad odovzdáte na zbernom dvore. Ak sme vás ešte stále nepresvedčili o tom, prečo je dôležité separovať svetelné zdroje s obsahom ortuti, tu sú ďalšie argumenty. Pretože ortuť je nebezpečným odpadom a keď sa dostane do prírody a potravinovým reťazcom sa môže dostať naspäť do tela, čiže je to toxický odpad, ktorý môže poškodiť mozog a plúca, preto ho treba ekologicky zbierať a recyklovať. Druhý aspekt je ekonomický, pretože svetelné zdroje obsahujú zvláštne zeminy, zvláštne plyny a zvláštne kovy, môžu byť recyklované a spätne použité v svetelných zdrojoch alebo v iných výrobkoch. A teraz príde to najdôležitejšie. Všetky vyzbierané svetelné zdroje sa nakoniec zvážajú na spracovanie k autorizovaným spracovateľom. Na Slovensku sú 3 recyklačné prevádzky, ktoré tento nebezpečný odpad bezpečne spracovávajú a získavajú z neho viacero zaujímavých a hodnotných druhotných surovín. Čo sa deje v recyklačnej prevádzke? Aby sa zabezpečila maximálna ochrana životného prostredia a zdravia ľudí, je celé zariadenie na spracovanie vypálených svetelných zdrojov umiestnené v uzavretom kontajneri. A aby sa zabránilo akémukoľvek úniku ortuti, pracuje kompaktná drviaca a separačná linka vo vnútri kontajnera v podtlaku. Zo svetelných zdrojov, ktoré sa posúvajú dopravným pásom, sa najskôr oddelí sklo od kovových petíc. Sklo sa ďalej drví a kovy sa triedia podľa jednotlivých druhov. Z výbojok sa osobitne oddelí horák, ktorý obsahuje ortuť.
Horákové sklo sa potom spracováva v destilátore ortuti, rovnako aj fluorescenčný prach, ktorý sa pri spracovávaní žiariviek zachytáva do špeciálnych súdov. Výsledkom spracovávania odpadu s obsahom ortuti v destilátore je skvapalnená ortuť s čistotou 99,99%, ktorá je určená na opätovné použitie. Najväčším množstvom, ktoré sa získava s týmto spracovaním svetelných zdrojov, sú vlastne druhotná surovina, tzv. Sklo, ktoré následne sa môže týmto znovu získaním opätovne používať buď v sklárskom priemysle, alebo u nás na Slovensku v nepatrnom množstve ešte v stavebníctve. Ďalšou druhou najväčšou frakciou z recyklácie svetelných zdrojov sú vlastne kovy, či už železné kovy, alebo samotné neželezné kovy, ktorých najväčšia zložka je hliník a meď. Tieto železné a neželezné kovy sa využívajú v metalurgickom priemysle. V poslednom čase sa do popredia vlastne derie aj tretia frakcia, tzv. Luminofor, a to vďaka vlastne obsahu vzácnych kovov alkalických zemí, ktoré sa v tomto luminofore nachádzajú a ktorým dostupnosť hlavne pre Európu je veľmi ťažká. Táto surovina sa používa na výrobu nového luminofosforečného prášku k výrobe svetelných zdrojov. Rovnaká povinnosť, aká platí pre výrobcov svetelných zdrojov, platí aj pre výrobcov elektrických a elektronických zariadení. Vyplýva to z Európskej smernice z roku 2002, ktorá je v tejto oblasti základnou právnou normou. Aj výrobcovia a dovozcovia elektrozariadení sa musia postarať o potenciálny odpad z výrobkov, ktoré uvádzajú na trh. Znamená to, že pre nás, občanov, by mali vytvoriť podmienky, aby sme sa mohli všetkých starých, nefunkčných domácich spotrebičov či elektroniky ekologicky zbavovať. Aké má teda občan možnosti v tomto prípade? Na Slovensku má v podstate 3 možnosti, ako sa ich zbaviť. Jednak prostredníctvom predajní, keď si kupuje nové výrobky, môže zaniesť do zberu do predajne starý výrobok. Ďalej prostredníctvom zberných dvorov, ktoré sú zriadené v obciach, alebo prostredníctvom mobilných zberov elektroodpadu, ktoré obce organizujú. Obce sú povinné zorganizovať zber minimálne 2-krát do roka a je na nich, akú formu zberu si zvolia. Téme elektroodpadu sa budeme podrobnejšie venovať v ďalšom vydaní relácie Na zelenej linke. Teraz si však zopakujme, prečo by v komunálnom odpade nemali končiť úsporné žiarivky. Podstatné sú 2 dôvody, ekologický a ekonomický. Žiarivky obsahujú ortuť, ktorá po rozbití väčšieho množstva môže poškodiť životné prostredie a ohroziť naše zdravie. Žiarivky sú zdrojom druhotných surovín. Vieme z nich opätovne zúžitkovať až 80% materiálov. Tak sa neseparujte a separujte svetelné zdroje. Prispejete tak k ochrane prírody a k šetreniu nerastného bohatstva.